Vážení priatelia, hlásime sa aktuálne z Nitry. Po roku opäť pripravujeme už 22. medzinárodný veľtrh strojov, nástrojov, zariadení a technológií. Inžinier Jozef Jenis stál pri zrode medzinárodného strojárskeho veľtrhu a aj v súčasnosti je projektovým manažérom tohto jedinečného slovenského výstavného podujatia. Vážení návštevníci, blíži sa 22. ročník medzinárodného strojárskeho veľtrhu v Nitre. Ako vidíte aj z mojho pozadia alebo za mňou, práve sa táto výstava pripravuje z Bauhalle M1, ktorá bude venovaná obrábacím a tvárniacím strojom. Celkové sa veľtrhu k dnešnému dňu prihlásilo viac ako 405 vystávateľov a spoluvystávateľov, ktorí zhruba na ploche 23 000 metrov predstavia svoju produkciu, svoje novinky, ktoré budú určite mať vysokú inovačnú iskru. Zúčastňujú sa, strojárske veľtrhu sa zúčastnia firmy z celej Európy, všetky vyspelé krajiny Európy, ktoré sa zaoberajú strojárskou výrobou. Sú tu zastúpené aj firmy zo zámoria, napríklad z Tajvanu, Číny, z Japonska a tak ďalej. Verím, že strojársky veľtrh v Nitre nadviaže na svoju tradíciu a predstaví to najlepšie v strojárstve, čo momentálne v Európe existuje. Niet pochýb, že naša zahraničná technická elita sa v dňoch 19. až 22. mája 2015 sústreďuje práve v nitrianskom výstavisku Agrokomplex na 22. medzinárodnom strojárskom veľtrhu. Nepremeškajte túto jedinečnú príležitosť a príjmite pozvanie aj z prvých rúk od inžinierky Jarmily Lukáčovej, ktorá stojí na čele organizačného tímu Medzinárodného strojárskeho veľtrhu. Vážení návštevníci, dovolte mi pozvať vás aj na jednotlivé subvýstavy Medzinárodného strojárskeho veľtrhu, tak ako sú Castex, zlievanie, EMA, elektrotechnika, welding, zváranie, stavmek, stavebná mechanizácia alebo chemplast, chémia, plasty. V subvýstave welding sa nám tento raz podarilo pritiahnuť aj výtvory až priamo umelecké a preto sme v rámci weldingu vytvorili art welding a predstavíme tu expozitúru exponátov zapožičaných z Novodubnického metalurgického kombinátu a dúfam, že si prídete na svoje aj v tejto oblasti.